Cabernet Sauvignon, ročník 2013, Mojmirovce, Nitrianská vinohradnícka oblasť. Cabernet Sauvignon, král medzi červenými vínami. Naozaj kozmopolitná odroda, ktorá sa pestuje na celom svete. Na celom svete dáva úplne iný prejav. Aj Slovensko má svoj vlastný prejav Cabernetu Sauvignonu. Ohnivý, divoký, s vyšším obsahom kyselín, možno vyšším obsahom tanínu, ale nádherný ovocný. To je slovenský Cabernet Sauvignon. Francúzi vždy hovoria, že červené víno treba vychutnávať s jedlom. Nájsť správneho partnera, urobiť nádherný sobáš jedla a vína. A naozaj si myslím, že keď budete piť toto víno solo, bez toho, že by ste mali na stole nejaké jedlo, možno sa vám ten Cabernet bude znať nejaký taký viac pikantný, viac tanínový, viac zvieravý. Ale ako náhle na stole budete mať to správne jedlo, či už je to steak alebo niečo iné, tak zistíte, že ten Cabernet Sauvignon je nádherný a výborný partner, ktorý doplňa to jedlo. A na druhej strane jedlo doplňa to víno. A to je tá gastronómia tak, ako má byť. Cabernet Sauvignon zo Slovenska vie byť nádherný, vie byť korenistý, vie byť pikantný, vie byť vyzývavý. A toto je červené víno, ktoré vás určite osloví. Nie je to prvoplánové víno. Je to víno, ktoré aj za 2, a za 3, aj za 5 rokov, keď ochutnáte, tak je to víno, ktoré vám má čo povedať. Korenistý, pikantný Cabernet Sauvignon z Mojmiroviec. Cabernet taký, aký má byť. Skúste a ochutnajte.